Ahoj, pozrime sa spolu na stravu, karnivorstvo, vegánstvo. Toto je môj názor, nikomu nič nenútim, zober si, čo ti chutí. Trošku som teraz slabší, som druhý deň na poste, umierajú parazity, ktoré máme každý v sebe a reflektujú na mňa nejak teraz slabosť jedno s druhým. O tom sa viacej vyjadrím v postovaní a v bretariánstve. Takže vlastne vidíme v dnešnom svete tých karnivorov, vegánov. Za prvé, obidvom týmto táborom sa môže polepšiť, pretože vyradia spracovanú stravu a o to ide, nie je hlavne spracovanú stravu. Za ďalšie, môže to byť nejaké nevedomé potvrdzovanie identity, ja som teraz v úvodzovkách lepší, alebo som vegán, som karnivor, hej, môže to byť nejaká nálepka ega, pozor na to, má to ísť prirodzene. Keď sa na to pozrieme, budem sa takto snažiť sklbiť obidve roviny. Tú fyzickú z pohľadu tela 3D, ale aj z vyššej. Kedy jedlo úplne nepotrebujeme tak, ako nám povedali. Takže vlastne títo vegáni môžu robiť to, že sa hráme na to, že chránime zvieratka, čo je super. Musíme si uvedomiť, že ak jeme rastliny a musí sa vypestovať nejaká soja alebo kvôli oblečeniu bavlna, tak takisto kombajny a jedno s druhým tam prejdú, budú tam chodiť. Umrú zvieratka, taktiež ak jeme rastlinnú formu, ktorá nie je čisto spadnutá zo stromov, tak spôsobujeme nejaké utrpenie rastlinám. Je toto dokázané, že rastliny, matka zem je s nami prepojené, má to určitú výšku vedomia, takže je to určite pokrytectvo, ak sa budeme hrať, že budeme chrániť zvieratka, ale to, čo nevidíme, tak budeme tomu ubližovať, že nevidíme toto utrpenie. Za ďalšie, sa zase vegáni majú, že nemám prispôsobené telo na príjmanie mäsa, čreva nemáme také, zuby úplne nemáme také, musíme to upraviť, aby nám to chutilo to jedlo. Za ďalšie, z pohľadu zase karnivorov, že potrebujeme živočíšnu stravu, aby sme získali omegačka, tuky na vývoj mozgu, aby sme proste sa vyvíjali jedno s druhým, potrebujeme proteín. Proteín úplne nepotrebujeme, stačia jajáčka z rastlinnej formy, keďže proteínová propaganda je čisto biznis jedno s druhým. Poďme na to najskôr z nižšej roviny. Nemôžeme to preskočiť, ty potrebuješ najskôr nie ísť hneď k bretariánstvu, postovaniu, potrebuješ sa uzemniť, ak máš najmä dysregulovaný nervový systém, potrebuješ sa uzemniť, uzemňujúcu stravu, koreňovú zeleninu alebo proste mäso. Potrebuješ vyživiť všetky tri vlastne doše, pita, vata, kapha. A nemôžeš to preskočiť, musíš ich proste si vyživiť, dať si aj z takej stravy. Potrebuješ sa stravovať podľa 5 elementov, podľa čínskej medicíny 5 elementov proste tam je a potrebuješ každý element proste vyživiť, lebo ti nejaká časť tela, orgán jedno s druhým bude vynechávať. Potrebuješ sa stravovať podľa tejto stravy, nemôžeš len sladké alebo rastlinné, proste to je ľahšia yin forma, alebo len čisto nejakú mäsovú, bude ti niečo chýbať, alebo budeš príliš uzemnený a napríklad nebudeš tak regenerovať, nenapojíš sa na seba jedno s druhým. Takže tu by som povedal, pozri, strava podľa 5 elementov. Dobre, ak chceš byť viacej v inovej rastlinnej forme, ak chceš viacej napojiť na seba, byť ľahší, jedz rastlinnú formu. Taktiež, ak chceš byť viacej uzemnený v mužskej, jangovej, živočíšnej energii, tak daj si mäso. Teraz poďme trošku vyššie. Sme elektronické bytosti, ktoré fungujú skrz nejaké skôr minerály, elektrolyty, potrebuješ sa uzemniť, pretože matka zem ťa dobíja, ako som povedal, sme elektronické bytosti, je to všetko prepojené, si je určitá batéria, dobíjaš sa dýchovými technikami, uzemňovaním a sungazingom, pozeraním do slnka taktiež. Takže je to možné, ale nemôžeš to preskočiť aj zrovno tam. Jedlo je často závislosť, nie je to tak, ako nám povedali, každé 2-3 hodiny zje si, všimni to, ľudia sa chodia upokojiť, ubezpečiť, lebo tam majú vzorce, programy, ťažké pocity a idem ujsť predtým a idem si zajesť, aby som nenechal prúdiť túto energiu, Teraz sme v nejakej 3D, 4D, 5D sa hovorí, v 6D už človek nie je, pretože my teraz ideme z karbonovej štruktúry tela do viacej kryštalickej, už potrebujeme ľahšie jedlo. Ja osobne ma nepúšťa už tak často jesť mäso, dám si ho sem tam, keď ma pustí, keď ma to volá. Mäsu treba samozrejme požehnať, keď
zješ čerstvejšie mäso, ideálne nejaké lokálne, tak ťa to tak nevypne ti časti mozgu, proste hej, neodpojíš sa tak od seba, požehnáš tomu, ako to robili predkovia jedno s druhým, takže dá sa, treba to proste sklbiť, není to len to, pokiaľ sme ešte v 3D, 4D, 5D, hej, pôjdeme tam postupne.